Je streda 13. október, na rade sú najnovšie správy v slovenskom jazyku. V centre Starej Pazovi pri Sokolskom dome sa včera podvečer okolo 18. hodiny a 10. minúty stala dopravná nehoda, pri ktorej bola zranená jedna žena. K nehode došlo tak, že šofér osobného auta značky Seat so staropazovskou poznávacou značkou, ktoré išlo zo smeru Nová Pazova, narazil do ženy, ktorá prechádzala cez cestu cez prechod prechodcov. Na miesto nehody okamžite prišla služba rýchlej zdravotnej pomoci Domu zdravia. Kým polícia robila podrobnú prehliadku miesta nehody, doprava v tejto časti mesta bola spomalená. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes v Raške zúčastnil na súrnej schôdzi s predstaviteľmi Srbov žijúcich na Kosove a Metochii. Tamojší občania sú znepokojení akciami, ktoré zrealizovala kosovská polícia pre ekonomickú kriminalitu. V koordinácii s prokuratúrou a súdnictvom na viacerých lokalitách v Prištine, Peči, Južnej a Severnej Mitrovici vykonala kosovská polícia prehliadky domov, skladov či podnikateľských priestorov, pričom kontrolovali colnú dokumentáciu a zhabali pašované srbské výrobky rôzneho druhu a niektoré objekty zatvorili. Počas tejto akcie zhromaždení občania na znak protestu blokovali viaceré ulice. Polícia proti nim využila slzotvorný plyn a odznelo aj niekoľko explózií, pričom jeden občan srbskej národnosti bol ranený, následne operovaný a nachádza sa teraz v stabilnom stave. Riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metochiu Peter Petković o týchto provokáciách premiéra dočasných prištinských inštitúcií Albina Kurtiho informoval aj špeciálneho predstaviteľa Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslava Lajčáka. Na miesto pricestovali aj podpredseda vlády a minister obrany Nebojša Stefanovič a náčelník generálneho štábu vojska Srbska generál Milan Mojsilovič. V Belehrade prebieha medzinárodný summit GovTech. Zišli sa tu najväčší lídri v oblasti digitálnych inovácií vo verejnom úseku. O úspechoch Srbska v digitálnej transformácii hovorila premiérka Anna Brnabičová a okrem estonskej premiérky Kaje Kalasovej vlastné skúsenosti v tejto oblasti predostreli početní ministri, riaditelia vedúcich spoločností a programov, ako aj ďalší lídri v oblasti digitalizácie vo verejnej správe. Priemysel, poľnohospodárstvo, výroba potravín, ako aj odpadky z potravín, plastov, obalov a stavebného materiálu predstavujú najväčší potenciál cirkulárnej ekonomie. Uvádzanie jej konceptov je časťou nevyhnutných zmien v procese eurointegrácie Srbska, počiarkla to ministerka európskej integrácie Jadranka Joksimovičová. Pripomenula, že v Európskom fonde pre krajiny Západného Balkánu vyčlenili takmer 30 miliárd eur na podporu projektov urýchľujúcich dosiahnutie cieľ zelenej agendy. Treba k ním vážne pristúpiť a odpad využiť ako novú surovinu v priemysle, pretože aktuálna situácia v tejto oblasti je absurdná. Odpadové skládky sa zväčšujú, kým továrne evidujú nedostatok 50 000 tón starého papiera a skla, ako aj 30 000 tón plastového a dreveného odpadu. Prvá fáza realizácie programu Môj prvý plat, a to prihlasovanie zamestnávateľov a zverejňovanie voľných pracovných pozícií, sa ukončila v septembri. Na webovej stránke Môj prvý plat sa aktuálne nachádzajú všetky schválené pozície, na ktoré sa kandidáti môžu hlásiť do 31. októbra. Vďaka tomu okolo 200 nezamestnaných mladých zo staropazovskej obce bude mať možnosť nájsť si svoju prvú prácu cez tento program, povedala riaditeľka pobočky Sriemska Mitrovica Mariana Grabičová. Tento program umožňuje mladým bez pracovnej skúsenosti, aby získali prax v konkrétnom zamestnaní, čím získajú aj vedomosti, skúsenosti a kompetencie pre prácu, aby sa v budúcnosti ľahšie uplatnili na trhu práce. Podľa údajov z COVID-ambulancie Domu zdravia v Starej Pazove, včera bolo v Starej Pazove 28 novoregistrovaných pacientov s koronavírusom, dnes ich je 31. Denne do tejto ambulancie, v ktorej sa aktuálne pracuje na dve smeny a v každej smene sú po dva zdravotnícke týmy, denne príde okolo 200 občanov a z počtu testovaných asi tretina má pozitívne výsledky. Od pondelka je očkovacie centrum presťahované do priestorov komplexu pazovských bazénov, kde sa denne do obeda príde zaočkovať od 120 do 180 záujemcov, pričom priemerne 30 z nich prijíma prvú dávku. Pre ilustráciu ešte celkové údaje z celého Srbska. Za posledný deň testovaných 22 314 ľudí, z nich 6699 malo pozitívne výsledky.
Staropazovskej obci sa začalo s očkovaním proti sezónnej chrípke vzhľadom na to, že je chladná jeseň a lekári odporúčajú aj toto prevenčné opatrenie. Pre vakcínu proti chrípke si záujemcovia musia prísť do domu zdravia k svojmu praktickému lekárovi. Oficiálne stanovisko ministerstva zdravotníctva znie, že očkovanie proti chrípke aj proti koronavírusu môžu občania podstúpiť v jeden deň. Aktuálne sú v ponuke očkovacie látky pre občanov do 65 rokov a druhá zásielka, ktorú dom zdravia čoskoro očakáva, bude obsahovať štvorvalentné vakcíny pre občanov starších ako 65 rokov, vyhlásil doktor Petar Jovanovič zo Staropazovského domu zdravia. Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny zverejnila na svojej oficiálnej webovej stránke výzvu určenú pre deti. Ide o súťaž v kreslení komiksu na tému Slovenské rozprávky v komiksoch. Úlohou detí je na jednu stranu formátu A4 nakresliť komiks zložený zo 4-5 obrázkov, ktorý zachytáva niektorú z uvedených rozprávok. Traja shavraneli bratia, Laktibrada, Kráľ Drozdia Brada, Janko Hraško, Zlatá priatka, Pani Mačička alebo O veternom kráľovi. Dieťa si môže zvoliť voľnú výtvarnú techniku. Súťažiť sa bude v dvoch kategóriách, a to od 6 do 10 rokov a od 11 do 15 rokov. Cieľom je prebudiť u detí tvorivosť a fantáziu, motivovať ich k čítaniu a posilniť ich povedomie o príslušnosti k slovenskej národnosti. Odmenení žiaci získajú športové pomôcky. Termín uzávierky súťaže sa blíži, je to už 15. októbra. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke www.rada.org.rs v záložke výzvy. Ešte jedna výzva zo strany Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Ústav vyzýva všetkých záujemcov, aby podali svoje návrhy na programovú činnosť Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov na rok 2022. Občania môžu navrhovať rôzne kultúrno-umelecké programy, literárne večierky, hudobné podujatia, prezentácie činnosti slovenských umelcov, prezentácie mladých talentov, promócie slovenských publikácií, programy odborného zdokonaľovania, programy z oblasti divadelníctva, audiovizuálnej tvorby, literatúry a vydavateľstva, umeleckej tvorby, výstavy a promócie, výročia, jubilá v danom roku slovenských vojvodinských činiteľov, ako aj tému konferencií, snemovaní, prednášok a podobne. Návrhy sa môžu posielať elektronicky alebo klasickou poštou do 12. novembra. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke slovackyzavod.org.rs. Kvôli plánovaným prácam na elektrosieti vo štvrtok 14. októbra v Starej Pazove od 10.30 do 12.30 ostanú bez elektrickej energie užívatelia v uliciach Vojvodianska, Kameňareva od začiatku po reštauráciu Vojvodina, ulica Boračka, Nikole Momčiloviča od ulice Karaďordeva po ulicu Hviezdoslavova, ďalej ulica Martina Kopčíka, Karaďordeva párna strana od čísla 60 po 112, ulica Karaďordeva od čísla 61 po ulicu Milivoja Veselinoviča a bytový dom na Hviezdoslavovej ulici. V rovnaký deň 14. októbra v čase od 13. do 14. hodiny bez elektriny bude v Starej Pazove aj ulica Baniska, Krajiška, Grmečka a Pereninkoviča od Grmečke až do konca. V piatom kole Arcus ligy dnes večer o 20.30, teda o 8.30 večer, hádzanárky mladosti z Novej Pazovy budú hosťovať v Belehrade, kde si zahrajú so súperkami z Červenej hviezdy. Pripomíname, že v minulom kole Novopazovčanky na domácom teréne slávili víťazstvo nad Belehradom výsledkom 30-26. Zatiaľ po štyroch zápasoch novopazovské hádzanárky obsadili 5. miesto v tabuľke a zaznamenali len jednu prehru. Vo štvrtok polooblačno, viac slnka do obeda a tesne po obede. Ďalej popoludní väčšia oblačnosť, teploty od 1 do 11 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. V ďalších dňoch polooblačno a mierne oteplenie, maximálne teploty do 13 až 16 stupňov. A na záver ešte meninoví oslávenci, sú to páni, dnes Eduard a Edvin, zajtra Boris. Blahoželáme a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.